Spoločnosť LEECO začína byť pomaly, ale isto po celom svete známa ako výrobca zariadení s perfektným pomerom ceny a výkonu. Nuž, povedzme si úprimne, smartfóny od tejto spoločnosti sú predávané pod cenu, čo ich jednoducho robí lákavejšími. Inak tomu nie je ani pri najnovšej vlajkovej lodi výrobcu, ktorou je LEECO LEMAX 2. Aj vám sa zdá, že ste už tento smartfón kde si videli? Tak to je teda celkom možné. Celá druhá rada smartfónov od LEECO totižto prichádza s úplne rovnakým dizajnovým prevedením. Líši sa jedine ich veľkosť, ale LEMAX 2 je z nich jednoznačne najväčšia. 5,7 palcový displej radí novinku medzi tabletofóny a pri práci s týmto zariadením je priam nutné obojručné používanie. Spodná hrana tohto dizajnového skvostu prináša konektor USB typu C, ktorému robí spoločnosť hlavný reproduktor spolu s primárnym mikrofónom. Na hrane vrchnej nájdeme už len IR blaster a poriadne na seba upozorňuje aj vystupujúca optika fotoaparátu. Pod ním sa nachádza zrkadlovo lesklý skener odtlačkov a úplne na spodku je umiestnené nádherné logo výrobcu. Máte dojem, že som niečo vynechal? Odpoveď znie nie. Nevynechal. Klasický jack konektor je nahradený redukciou z USB-C konektora, ale LEECO je tak zrejme prvý výrobca na svete, ktorý sa chváli tým, že svoje smartfóny očosi ochudobnil. Spomínaný 5,7 palcový displej prichádza s 2K rozlíšením a výslednou jemnosťou neuveriteľných 515 pixelov na jeden anglický palec. Pod týmto vynikajúcim zobrazovačom sa nachádzajú 3 podsvietené kapacitné tlačidlá, ktoré však na priamom slnku takmer nevidno. Naopak nad ním je umiestnený hovorový reproduktor, ktorý má po stranách senzory a prednú selfie kameru. Okrem lákavého vzhľadu a skvelého displeja dokáže LEECO ponúknuť aj poriadny výkon. LEMAX 2 je toho jasným dôkazom a v našej redakcii sme si ho kvôli šialenému výkonu familiárne premenovali na LEECO MADMAX. Snapdragon 820 v kombinácii so 6 GB pamäte RAM sa dohromady starajú o nekompromisnú silu a hranie hier je na tomto smartfóne jednoducho hračkou. Operačný systém Android Marshmallow je doplnený o nadstavbu EUI vo verzii 5.8. Tá obalila systém do prekrásneho prostredia s mierne odlišným ovládaním. Aj bežná prechádzka systémom však môže spôsobiť mierne záseky a jeho optimalizácia by na to mohla byť o čosi lepšie. Ďalšia vec, ktorá nás mierne mrzí, je lokalizácia. Štúr by rozhodne nadšený nebol, keďže sa na slovenský jazyk jednoducho nedostalo. Aj nemenej anglicky zdatný človek však v niektorých častiach systému zistí, že naša milovaná latinka sa sem tam mieša s rozsypanou čínskou ryžou. Tu však na vašej obľúbenej stránke nehľadajte. Nájsť na nej však môžete podrobne písané recenzie, ku ktorým čo nevidieť pribudne ďalšia. A zda najväčší boom posledných rokov zaznamenal skener odtlačkov, ktorý je súčasťou takmer všetkých nových smartfónov. Ten v LEMAX 2 podporuje technológiu ultrazvukového snímania od spoločnosti Qualcomm. Na nešťastie však skener nie vždy funguje tak ako má a približne 30% vašich pokusov o odomknutie bude bohužiaľ neúspešných. Tak ako sa očakávalo, 2K displej si vybral svoju daň a v kombinácii s 3100 mAh batériou je výdrž smartfónu značne priemerná. Situáciu však opäť raz zachraňuje rýchlo nabíjacia technológia od amerického Qualcommu. 21 megapixelov. Takýmto ohromným rozlíšením disponuje hlavný fotoaparát vlajkovej lodi LEECO. S týmto smartfónom je tak možné bez problémov zachytiť snímky určené na gigantické reklamné billboardy. V dobrých svetelných podmienkach fotí nové LEECO priam bravúrne, no so zhoršeným svetlom priamo úmerne klesá aj kvalita fotografií. Aplikácia fotoaparátu je prehľadná a jednoducho ovládateľná. Nezabudlo sa na panorámu, 4K video alebo spomalené video. Selfie nadšencov rozhodne poteší kvalitná 8 megapixelová predná kamera, ktorá si vedie naozaj výborne. LEECO LEMAX 2 prichádza s tradičnou nádielkou čínskych LTE sietí a 800 MHz pásmo tak bohužiaľ chýba. Možné je však používať až 2 SIM karty, čo je v dnešnej dobe už pomaly štandard. Spoločnosť LEECO ide s kožou na trh a pokúša sa na seba strhnúť pozornosť technologického sveta. Zatiaľ sa mu to úspešne darí, no ani jeho doposiaľ najlepší smartfón nie je tak úplne 100%. Čínsky výrobca však rozhodne nezaháľa a už teraz pre nás určite pripravuje niečo naozaj veľké. Sledujte fóny z Číny a budete v obraze aj zajtra.